Muži sú od prírody lepší šoféri ako ženy. Za mňa majú muži lepšie kritické myslenie. Či na základe čoho to akože hodnotíš? Máš nejaký takýto špeciálny gén? No ja si o to myslím, že je to úplný bullshit. Chlap je od prírody vodca. Že ženy majú podľa mňa väčšiu tendenciu sa zabávať nejakými vecami popri tej jazde a to môže zapričiniť nehodu. Skoro každá nehoda je spôsobená mužom. Lebo zase na druhej strane si myslím, že žena sa lepšie sústredí ako muž. Ty by si sa chcel nechať akože voziť ženou, hej, že aby ťa žena vozila? Povedal by si, že si od prírody lepšia ako muži? Kľudne by som sa vedela, že s vami v pohode plán zrovnať. Čaute ľudia. V dnešnom videu sa konečne dozvieme odpoveď na otázku, kto je lepší šofér, ženy alebo muži. Moje meno je Zuzana Brandis, mám 24 rokov. Čaute, moje meno je Karla Spicy, mám 23 rokov. Ahojte, volám sa Diana Barilová, mám 21 rokov. Volám sa Jakub Turi, pochádzam z Banskej Bystrice, mám 25 rokov. Čaute, volám sa Robert, mám čerstvo 20 rokov. What's up? Moje meno je Janči, mám 28. Aktuálne sa venujem herectvu. Mám predstavenie v divadle Nová scéna, alebo v divadle Komédie ma môžete vidieť, alebo Máme na prenájom na Markíze. Som z Bratislavy a som taká, že influencerka v procese. Študujem na Slovenskej technickej univerzite a žijem v Bratislave. V Bratislave som študent na Fakulte informačných technológií. Pochádzam z Prievidze a momentálne študujem marketing. Pôvodom som z Revúce, ale nejaký ten čas už žijem v Bratislave a povolaním som právnik. Aktuálne jazdím na Audi A6, milujem ju. Mám Toyotu, strašne starú, ale je úplne úžasná. Mojím súčasným autom je taká veľká štíva Škodovka. Ja mám Renaulta. Momentálne vlastním Passat B6 2 liter a Yamaha MT-07. Toyota Corolla. Moje vysnívané auto je Lambo Urus. Volkswagen Touareg. Toyota Supra. Rýchlo zbesilo. Kvôli Volkerovi samozrejme. Keby som šiel tak, že už ako dospelý rozmýšľal, tak pravdepodobne nejaký Japonec, taká Toyota alebo tak. Lambo. Moja vysnená motorka je Yamaha R1. Nemám vysnené auto. Ja sa vlastne autom vôbec nerozumiem. Čaká nás ostrá debata, v ktorej sa budeme baviť o autách a o šoférovaní. Moje meno je Patosko a poďme sa pustiť do dnešnej debaty. Dnešné video bude prebiehať nasledovne. Ja poviem tvrdenie a tí, ktorí s ním súhlasia, si sadnú dopredu a budú o danom tvrdení diskutovať. Že nám záleží na tom, na akom aute muž jazdí. Tomu ver. Dobre. Takže 3 kusy, no uvidíme. Tak Janči, začni, povedz. Vieš čo, ja si myslím, že nám záleží, na akom aute chlap jazdí, lebo to nejakým spôsobom ho to reprezentuje a tiež si myslím, že babi sa veľmi radi s tým pochvália svojim kamoškám, že to je môj jazdí na tomto a na tomto. Asi jo. Karla? No, podľa mňa veľmi závisí na tej konotácii. Ja som preto bola taká váhavá, že či áno, nie. Lebo jasné, že spraví to dojem, že keď čávo po teba dojde proste na nejakom fajnovom Bavoráku, Mercedesi, alebo tak idete na raničku, tak hneď to má iný dojem, ako keď dojde na nejakom proste starej, rozbitej Honda Civic, hej, z roku 2000 proste. Takže je to rozdiel, ale mne osobne na tom nezáleží. Tá hodnota človeka mi nie je spojená s tým, na akom aute jazdí. Že pre mňa si rovnako hodnotný, či jazdíš proste Fiat Punto, alebo jazdíš proste Urusa, hej. Takže takto za mňa. Pozdravujeme šoférov Hondy Civic. Kubo? Ja si myslím to isté, že je strašne veľký rozdiel, že aký prvý dojem to spraví. Keď príde na Bavoráku, alebo príde na nejakej starej Honda Civic, tak hej, ten prvý dojem môže tú babu akože nie zmiasť, ale nebude sa venovať tej napríklad, že aká je osobnosť a ten chalán a takto a myslí si, že to je akože ten status toho. Áno, že ako keby, neviem, keď príde na tom starom, tak možno nevyvinul sa ešte do toho štádia, že si môže kúpiť ten Bavorák takto. A ona na to niektoré baby, neviem, že všetky, nehľadia, že môže sa tam dostať. Ale proste teraz ešte táto nemá a hneď ho tak zaškotulkujú trošku, by som povedal. Tak môžete si sadnúť tí, čo s týmto výrokom nesúhlasíte. Tak Zuzka, povedz nám, prečo? No ja si myslím, že keď žena príde a bude ťa hodnotiť na základe toho, aké máš auto, tak sa by som rovno do toho auta sadla a išla preč. Fax. Pretože podľa mňa taký človek má hodnotu nulovú a ukazuje to iba tam, kde vlastne mierí v rámci majetku a toho, čo chce od toho muža. A nie na auto. Mne stačí, že to auto má 4 kolesa, airbagy, ide a ja sa cítim bezpečne v aute a so šoférom. A to mi je jedno, že či to je, čo to je. Či tebe je jedno, že či po teba dojde chlap na Lamborghini alebo dojde na Felde? Aj na ťave môže. Aj na ťave. Pekne. Robo?
Ja osobne som sa s tým nikdy nestretol. Nemám akože hrdzavé auto, ale zase nemám ani prémiové auto a nikdy sa naozaj že nikto nesťažoval. Takisto ani čo sa týka mojej mamy, ani jej kamarátok, nikdy som ich nepočul sa sťažovať na to, že nemal nový Mercedes. Preto, že oni ti to nepovedia, poviem častokrát do papule. Ja mám s mamou veľmi otvorený kamarátstvo. Ale nehovorím o tom s mamou, ja napríklad narážam na... Tak to sa bavíme, akože čo si myslia ako keby ženy o tvojom aute, ale to nemyslíme, že moc sa bavíme o tom, čo si myslí mama o tvojom aute. Takže skôr taká budúca partnerka. No, skôr taká kategória. A tieto poľa budú tak subtilne súdiť. Holka, za ktorú dojdeš na rande. No. Že koľko ľudí, čo sú úspešných a majú peniaze, poznám, a možno aj vy, a nemajú tú potrebu každý rok si ísť po nový model. Proste chodia na staršie modely, lebo vedia tie peniaze úplne iným štýlom zúročiť a sa im vlastne viac vrátia, ako investovať stále do nového vozidla, hej? A potom sú ľudia, ktorí sú nedocenení v detstve, tým pádom si kupujú stále nové auta a prídu domov a nemajú čo jesť. Ale to je v pohode. Ale to nikto nevyvracia, ale nejakým spôsobom za to môžeš byť súdený, podľa mňa. Tak či tak. No určite sú nejaké ženy, aj mám hneď v hlave takú špecifickú sortu žien, ktorá keď nemáš minimálne bávo 2018, tak s tebou ani nepôjde vonku. Hej, že sú také typy žien, áno, bohužiaľ to tak je. Hej, a tu v Bratislave podľa mňa ich je tiež, a tu v Bratislave ich je hodne celkom, hej, že ktorým naozaj na tom aute záleží. A všeobecne je to naozaj, že bohužiaľ v spoločnosti podľa mňa brané ako nejaký odraz, zrkadlo tvojho statusu. Bohužiaľ to tak je. Ale napríklad pre mňa si rovnako hodnotný človek, či sedíš fakt v tej Honde Civic, hej, alebo v tom proste novom naloženom proste, ja neviem, nejakom GLS-ku, hej. Klára, ja s tebou súhlasím, aj s týmto, čo si povedala, sa relatívne stotožňujem, ale to, že ste si sadli až po nás, je podľa mňa pokrytecké. Ja som si nesadla. Ona si sadla prvá, no. Sorry. A pochopil si, prečo je to pokrytecké, o tom si pochopil správne otázku? Lebo keď zoberieš tú otázku v celku, že či áno, či nie, že či tie ženy posudzujú toho chlapa na akom aute, aké auto šoferuje. Tak keby si povedala, že mne je úplne jedno, že či dojdeš na rozsekanej Dácii, ktorá má 10 dier a neviem, tečie z nej olej, alebo dojde na novo Ferrari. To je v podstate taká množina. A to je až úplne akože totálne iracionálne, že by niekto niečo takéto mohol povedať. Preto, tým, že ste si sadli neskôr, je to podľa mňa pokrytecké, je to podľa mňa cap. Ale tak oni to tak nemajú, hej, že ona povedala, že hlavne, že ju odvezie, hlavne, že má airbag, hlavne, že proste sa cíti bezpečne v tom aute a jej to je jedno, že ona nereprezentuje všetky ženy, hej, že proste, že... Zase vieš, ono je pokrytecké si aj sadnúť, lebo napríklad tým pádom akože by súhlasila s tým názorom, ale povedala, je to tak, ale ja s tým nesúhlasím. To je tiež pokrytecké, lebo si sadla, tým pádom potvrdila, že s tým súhlasí, vieš. Slúži na nej. Diana, akože neviem, to iba ti komentujem, že čo si povedala. Ty si nám ešte nič nepovedala v našej diskusii, sme ťa trošku preskočili. Ja to baví vás sledovať. Si to vychutnávam. No ale ja som tiež toho názoru, že áno, sú tu ženy proste, ktoré to posudzujú. Sú tu ženy, ktoré to neposudzujú a je to zase individuálne, budem sa opakovať. Ale ja som toho názoru, že proste ak žena má nejakú tú túžbu posudzovať a nesadne do nejakého staršieho auta, tak je to stále iba niečo nenaplnené v nej. Že si nevie, ako keby možno nejaká skromnosť jej tam chýba, pretože jej to chýbalo od rodičov v detstve. Takže ono to zase všetko súvisí s tým detstvom a s tými nenaplnenými ako keby túžbami, čo sme nemali naplnené, keď sme boli deti. Tak aký problém myslíš, že ženy majú, keď akože vyžadujú naozaj od chlapa, aby mal, že to nové auto? Že to nové auto? To znamená, že akože brutálne? Akože... Proste nejakú naloženku, proste také dobré, fajnové pekné. Auto. 40 000 plus euro. Že majú tam nejakú potrebu to proste ukazovať svojim kamarátkam a okoliu a tým pádom asi toho muža skutočne nechcú. Takže sa potom nečudujeme, že tie vzťahy vydržia iba 2 mesiace, 3 a že sú krátkodobé a nedlhodobé. To podľa mňa vôbec nevyvracia to, že toho chlapa nechcú. To je len o to, že do toho vzťahu prináša každý trošku iné veci a aj iné veci nás robia atraktívnymi. To proste nálejme si čistého vína, nie? Buď je to plus alebo mínus, no. Ako napríklad ja mám, že strašne, ja mega ocením akože pekné auto, fakt, že keď má človek, ale napríklad, že bola som s typečkom na rande, ktorý proste po mňa už nesmejte sa proste, ešte neviete, čo príde. Bola som s typečkom na rande, ktorý po mňa došiel proste na starej, rozbitej Fabii, proste teda mala, že polepené lepiacou páskou proste nejaké časti. Nice. A mi to, že vôbec nevadilo. Lebo proste ja som mal záujem o neho a nie o jeho auto.
Hej, takže ako keby, že ja som si to síce sadla, hej, že súhlasím, ale proste pre mňa, ako budem sa opakovať, ale že jednoducho tá hodnota toho človeka nie je na to napojená. Že jasne potešila by som sa, keby dojde na nejakom Mercedesi alebo niečo, ale že to auto bolo vtedy staršie ako ja, proste malo 23 rokov alebo niečo. Ale by mi to nevadilo, proste bol to taký experience, hej, že teraz taký vintage ride. No a teraz otázka, ste stále spolu? Áno, sme. OK. A ešte má stále to isté auto. Áno, máme ho ešte, akože stále, ale už na ňom nejazdíme, hej, akože máme ho a mali sme ho dlho, mali sme ho asi, že 2-3 roky, takže som na ňom aj jazdila aj všetko, hej, že... Takže tak. Chcel by ešte niekto niečo k tejto debate povedať? Ja si myslím, že akože my sme nevyvrátili to úplne, že akože babi odsúdia nás hneď tým autom, ale vždycky tam je to pomyselné, že na čom to prišiel a vlastne akože tam sa môžeme posunúť potom aj ďalej do toho. Zase nie každá je taká, že hneď, že bože, prišiel na tomto, tak rovno sa otočí a ide preč. Ale vždycky tam je to pomyselné. Aj napríklad, keď idete niekoho, napríklad, že povedzme, že pokročili sme, ideme napríklad druhé rande, už alebo možno aj 5. asi, keď maminu predstavujeme a takto. A mamina tiež sa pozrie na to auto, že napríklad po čom chalan prišiel, po to dievča, a tiež si povie, že kde to púšťa to svoju dceru napríklad, hej. Čiže tam stále je to posudzovanie toho auta. Hej, tak je to tam proste nejako, že vieš, že... Tak jasne, tiež ty by si bol rád, keby že zarábaš viacej, hej? Alebo že by bol rád, keby máš lepšie oblečenie. Kto by nebol rád za niečo lepšie, hej? Že povedzme si úprimne, že kto by nebol. Takže podľa mňa tam je táto rovina. No tak niekto komu stačí. Kamo, akože reálne, no že by som rada videla, že človek, ktorý naozaj že úprimne taký, že si nepomyslí, že ako by bolo dobre, keby zarábam viacej, alebo ako by dobre, keby si môžem hen tú kabelku kúpiť, alebo že ako by bolo super, keby mal lepšie topánky, alebo niečo. Tak sú minimalisti, vieš? Napríklad sú buddhisti, sú rôzni istí. Dobre, ale v Južnej Amerike šamani. Hej, akože tam nemajú asi také túto reťazce obchodné, hej, niekde v amazonskom pralese, ale že keď žijeme proste v konzumnej spoločnosti, ako žijeme tuto ľudia proste, hej, že cesty a všetko tu máme, kanalizáciu a tak, tak potom je prirodzené, že už iba to spoločnosťou a tlakom sociálnych sietí si donútený, že ježiš, chceš viacej, lebo proste tá tráva je zelenšia tam, hej, že tí ľudia sú šťastnejší, lebo majú proste hen takú kabelu, hen také oblečenie a tak, no. Tak zase ono je pravda, je to, že to auto robí profil toho človeka, lebo napríklad keď ideme aj do taxíku a nie je tam práve najlepšia vôňa, hej, tak si tá žena povie, že ten človek asi nemá také hygienické návyky. A už súdime človeka a nie je to auto, hej. Čiže vlastne je to aj taká vizitka k tomu, že kto ten človek je, hej. Môžeš mať staré auto a môžeš sa o neho starať a poviem si, že wow, a môžeš mať nové auto a môže tam... Že záleží skôr na to, že či je to akože naozaj že umyté, že či je to auto čisté, alebo či tam hníjú zálohované fľaše a rôzne iné veci. Však aj všetci sme tak mali také auto nejakú chvíľu, možno. Ja mám stále niekedy fľaše pohádzané vzadu alebo v meka z minulého týždňa. Akože a to viac nemá šejské, hej, takže akože je to no. Máme za sebou veľmi vyhrotenú debatu, ktorá bude určite pokračovať dole v komentároch. Môžete nám dať vedieť, čo ste si o videjku mysleli a takisto nám napíšte, aké video by ste chceli vidieť na budúce. Takisto budeme veľmi radi, keď zanecháte like a odber a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čaute.